Na 6. zasadnutí mestského zastupiteľstva boli bodom rokovacieho programu aj východiská a priority rozpočtu mesta Šala na rok 2024. Schválený rozpočet mesta definuje, ktoré oblasti bude mesto podporovať a na aké zámery a ciele budú vynakladané finančné prostriedky. Najbližší odhad, s ktorým máme vstúpiť do roku 2024, sa zvyčajne mestá a obce dozvedia až v decembri, na konci kalendárneho roka. Čiže sú nejaké predikcie, teda odhady, s ktorými my musíme počítať, s ktorými musíme plánovať a kalkulovať a tomu prispôsobovať adekvátne tie výdavky. V čom vnímate ako mesto najväčší problém? Bolo to vlastne prizvukované? No v príjmoch. Obvykle príjmy mestského rozpočtu nemajú takú popularitu v diskusii, lebo nie je veľmi veľa priestoru na to, odkiaľ peniaze zobrať. Ak teraz máme ešte vládu, ktorá získala dôveru parlamentu, čo nie je politická kategória, ale ekonomická, pretože musí zostaviť rozpočet bez deficitu, tak si neviem predstaviť, ako by sme potom vyšli. Tak už sme informovali zastupiteľstvo, že veríme tomu, že po voľbách vzíde tu vláda s dôverou parlamentu a zostaví rozpočet tak, aby sme mali nejakú predstavu, koľko tých príjmov na budúci rok budeme mať, ale neočakávame nič hviezdne. Padla otázka, že či sa zvýšia dane, či budú obyvatelia sa nejako spolupodielať na tom, aby vlastne do kasy prišlo viac peňazí. V tejto chvíli neuvažujeme o zvyšovaní daní, miestnych daní, ale vždy je to na rozhodnutí mestského zastupiteľstva. Takýto návrh sa ale nepripravuje. Aktuálna neistota vo vláde však zásadne ovplyvňuje samosprávy a ich vízie, čo sa týka príjmov z podielových daní. Do mestskej kasy by od štátu mali putovať aj financie za náklady na energie. Tá kompenzácia tých 53 miliónov pre mestá a obce, ktorá mala byť 106 miliónov, koľko je to od nás? Náš prepočet podľa toho modelu, ktorý teda funguje, by mal byť 123 000 eur. Nevieme, či aj reálne príde táto výška, ktorú my predpokladáme. Tohtoročný rozpočet vo výške viac ako 35 miliónov eur dotvárajú aj finančne nákladné projekty. Najväčším je výstavba predstaničného priestoru vo výške približne 5 miliónov 900 000 eur. Ale väčšina z nich je z nenávratných finančných zdrojov, s tým, že spolufinancovanie je obvykle 5%, teraz pri niektorých projektoch už 8%, ale v zásade určite sa môžu občania pripraviť na to, že bude zrealizovaná vnútromestská cyklotrasa, čo je veľké dielo, tam je rozpočet niekde okolo 2,5 milióna eur. Takže toto sa určite robiť bude a budú sa dokončovať diela, ktoré tu sú rozrobené. Dokončí sa projekt lesoparku, naplánované sú aj nové športoviská na školách či ihriská. Michaela Matušková, televízia KREA.